Toto 12-ročné dievča si pamätá na svoju tragickú smrť. Purkima zo Srí Lanky mala len 3 roky, keď začala rozprávať o svojom minulom živote. Tvrdila, že bola muž s menom Dasa z mesta Busa, ktoré je vzdialené od jej súčasného domova 145 kilometrov. Neobvykle však je, že má dievča v súčasnosti 12 rokov a stále má rovnaké spomienky na svoj minulý život. Spomína si na svoju sestru a mladších bratov. Aj na tom, že bol výrobcom vodných tyčiniek, ktoré následne distribuovali do obchodov. Kvôli distribúcii strávil veľa času cestovaním z miesta na miesto a zomrel pri zrážke svojho bicykla s autobusom. Tento príbeh zaujal jej nového učiteľa v škole, ktorý pochádzal z okolia mesta Busa a rozhodol sa pátrať po rodine tohto muža. Až narazil na rodinu Dasa, ktorý zomrel 4 roky pred narodením Purkimy. Táto rodina sa následne stretla s Purkimou a boli šokovaní z toho, aké má dievča silné spomienky. Až uverili, že sa skutočne jedná o ich zosnulého Jena. Chceš poznať svoj minulý život? Objednaj sa na regresnú terapiu na tomto odkaze.